Keďže vírusy pochádzajú z toho biologického sveta, z ktorého pochádzame aj my, myslím si, že by nás mali učiť nejakej pokore vlastne k tomu svetu. Vždy bude ľudstvo spieť k nejakému technologickému pokroku, ktorý posúva to ľudstvo proste ďalej. Ale myslím si, že do budúcna si musíme uvedomiť hodnotu sveta ako takého. To znamená, že si myslím, že musí existovať určitý spôsob nejaká rovnováha v tomto. Ja si myslím, že ľudstvo sa vždy dokáže adekvátne prispôsobiť danej situácii a posunúť sa vpred. Mám strašne rád hlavne ľudí, ktorí sú enormne zanietení pre tú vedu. To znamená, že vlastne oni majú radi to, čo robia. A pre mňa tieto diskusie sú aj svetlom do budúcnosti. A toto je, myslím, základom každého jedného vedeckého oboru, byť zvedavý a objavovať proste ďalej a ďalej a ďalej. Pre mňa ako poslanie vedca je vo svojej podstate predávať tie informácie ďalej mladým generáciám, ktoré dokážu potom posúvať tú budúcnosť a ten svet ďalej. A to je pre mňa to najväčšie, tá najväčšia časť toho, čo by sme my vlastne mali robiť.